Adică dacă ești la nici nu știu ce. Dar poți să ați. Cât am echivoc? Vede si ať kilo, tisíc opakovaní, fuj, po desáti. Ja neviem, ja som ju nerátal. Ešte jeden, ešte jeden. Dobre. Ty si Európa. Nemáš mi to rád, že kilo. Môžem, ale teraz som sa spadil iba do števote. Koľko tam je? Aj si čak. A keď sa robia drepy, nechoďte u kamery, ne? Ideš u kamery. Nejdem, však tu stojím. Daj si čiarku. Najem. Tak to peť. Podielové fondy, primárne investovanie, rozkladanie investície, rozvaha.
Tak poď. Dej. Super. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Ježiš, čo? No. Ježiš, čo? A dobre, čo ty máš? Ale, ale. Dobre, ja pádam, budete makať. Čoko. Zdravím vás, mojeno, robot, takhle, tribo. Vysoký štandard, ktorý tak dáva čo dizajn a písmená pre roky, to je doma. Vy ho zahľadávate ponovu v rádach a ponovu. Dôžičko mi je veľa. Záleží ti na rodine, priateľ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. A to bojujem, aby si aj. Ale, aby ja si píšem. Let's get it.
Dva, jeden krok. Tak, to je ono. Dobre, niečo tam je. Jažbeme. Ty, hej, pozor, 6, 7, 8, pozor, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125,
poďme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We'll be right back.
boli. Thank you.
Potem to, kiedy? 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 Potem to, kied
Hey.
A naložených 50 kg. Máme urobených 350 opakovaní s 50 kg. A kde sú tie zvieratá? Kde sú všetci tí fitnessáci? Kde sú všetci tí majstri sveta? Čo díky, kde sú? Povedz. Ja ti nepoviem, všetky poviem, kde sú. Tá vaša falošná pravá fitness scéna, čo si tam točíte upravené pičoviny, kde ste teraz o po 12. čtvrtok? Spíte, lebo ste ringle. Nemáte to v sebe, nemáte odhodlanie. Nechceš byť to, čo prezentuješ, že už si. Inak počúvaj, že... Ani nebudeš. A spravil vôbec niekto tý kokot, že ti si zopakovaný s 50 kilami? Alebo to môžeme si dať tý kokot ako svetový rekord. Oh, je mad fuck. Koľko hodín? Po 12. tomu ver. Ja to po 12. dopíže. Čo na to hovoríš? No, že som úplne tak tesne pred tým, že v piči. Ale ešte to dáme určite, ešte pokračujeme ďalej. Tak... Vy sa hráte na fitness, my prezentujeme zver, lebo zver sme. Toto sú všetko dôkazy. A ne ty teraz prdíš si pod papón, čucháš to a ráno sa dobudíš a zase zajdeš hrať svoju insta život. Čo taký život ani nemáš. A dáš si svoju skurvenú kašičku, ktorú len dojebeš tými prísledami navyše. Fejkové sociálne životy. Budeš tlstý. Tomu ver. Ešte ho tu máš, ja ho budem hecovať, už to čiže. Odkiaľ mám ísť? Ukáž, dva pre teba. Zver? Zver? Dá to nič, jak tu, pohľad. Ukáž, ma, ak to vyzerá. A takto. Mám tu 10 vajíčok, pretože som skurvená mačka. Kvôli extrémnej bolesti hlavy som prestal drepovať. Ale to nikoho nezaujíma, lebo tuto teda chodí. Tak teraz za tren by som mal vypiť 10 vajíčok. Keď nebudem šablu sem, tak to úplne krikela. Tak by sa dohodli. A keď dostane sa vode a ozvu, zdravotku mi zaplatí on. Fú, ty koko, no neviem, dobre, tu vypijem. Tak poď. To som nechcel. Je to vypité. Troška by bolo na koberec. Dobre, je to zver. Skurvená zver, mňa nerátajte. Prijal svoj trest, jak má. A prvýkrát, že som pil svoje vajíčko, cítim sa, jak keby sa mi najhorší múkel vygenil do papule. Jak keby ti dali koko do hrdla. Uj, nie je to príjemné. Tak si to tam púšťal, že? Počkaj. Malé žalúdky. Hneď vám poviem. Ty koko, fuj, toto je ale taký, ja nemám nič proti cigáňam, nie som rasista. A toto také rómske sebe. Tak teda, mier. Komu ver? No chlapci. No chlapci, už máme po tréningu. Sme na pumpe, koľko hodín? Nemám tu telefón, ale rátam, že čo som zapozeral tesne pred druhou. No, boli sme si dať nejaký chales a nakoniec sme skončili na 350 drepoch. Trvalo nám to nejakých 6 hodín, takže 6 hodín sme drepovali, dali sme si aj prestavky a tak. No, veľké prestavky, takže teoreticky sme drepovali možno hodinu a štvrť, hodinu a pol, medzi tým prestávky, pokec, všetko, však normálne ľudia, kamaráti sa stretli. Hodinu a pol, skôr také 2-3 hodinky. 2 hodinky, áno. Tak nejšiel čas asi rýchlejšie. No. A nič, dobrý tréning, kokos, neže dobrý, masaker, ako tak mám spumpované nohy, že neviem chodiť. Vystreté nohy mám, s vystretými nohami chodím. Jak invalidná muziku. Ale určite, keď si dopozeral celé video až do tohto konca, tak určite vieš, že tie nohy máme fakt na sračky. A 350 repov s 50 kilami, ono sa to zdá, že iba 50 kg, ale urob 350 opakovaní s tým. Myslím si, že jediný, kto by to... Ne, urob 350 opakovaní s vlastnou váhou na drep. No, a už toho budeš piči. Jediný, kto by to, koho poznám s vládou, úplne bežne na tréningu je Noro, Mesaroš Ripper. To je jediný človek, ktorého poznám, že by to zvládol. Ostatných asi nepoznám a myslím si, že 99% ľudí by sa do toho ani nepustilo, alebo by sa možno posrala. No a na budúce možno dáme 500 a potom dáme tých 1000 a možno to aj niekam zapíšeme, že to je nejaký rekord. No, lebo určite 1000 opakovaní s nejakou váhou na drepe nedal asi nikto, respektíve není o tom šíra na internete, na YouTube, na moje video. V jeden deň samozrejme. Jeden deň. Pretože my začneme o 6.00 a budeme končiť o 6.00. No, proste 12 hodinová smena, jak Rich Piana, keď cvičil a extrémno, tak ma palia stehna, že... A prečo to robíme? Robíme to, pretože nás to baví a pretože sme skurvené zvery. Presne tak. A kde ste vy, tí kokot, o druhej, presne tak, spinkáte doma a jebete na to. Presne tak, takže
komentuj, lajkuj, zdieľaj a teš sa na nové video. Čo uver?